Deti z detského letného tábora sa ani nenazdali a prebudili sa do posledného dňa. Pred nimi bol už len jeden, a to jasný cieľ. Cesta domov. Zbalenie vecí deťom netrvalo dlho, pretože sa tešili z lanovky na presun batožiny. Spoločne pomohli animátorom naplniť lanovku a tá im preniesla všetky veci až cez rieku Oravu na parkovisko. Vyhodnotenie z piatkového obľúbeného hodu kockou pobavilo všetky deti, ale aj animátorov, ktorí mali tentokrát takisto možnosť obliať deti vodou zo striekačky. Vďaka horúcemu počasiu to bolo pre všetkých príjemné osvieženie. V programe nechýbalo ani vyhodnotenie celého tábora, kedy deti dostávali diplom cestovateľa v čase spolu s balíčkom, kde si našli sladkú odmenu. Posledným spoločným obedom sa rozlúčili s táborom a vydali sa na železničnú stanicu. Hoci mal vlak meškanie 20 minút, všetky prípoje nakoniec stihli a spoločne nastúpili do vlaku. Vo vrútkach mali chvíľu čas, ktorý deti využili na nákup sladkosti a vody na nastávajúce 2 hodiny cesty vlakom do Žarnovice. Doma už na svoje ratolesti netrpezlivo čakali rodičia, ktorí svoje deti privítali s dávkou emócií. A pravda, že nechýbali ani slzičky. Ako sa ti páčilo v tábore? Musím maminku vylúbiť teraz. Sledovali ste z každodenné správy, ako sa mali deti? Ako sme sa zobudili ráno, tak sme pozerali. Ako sa ti páčilo v tábore? Dobre. A čo bolo najlepšie? Ktorá časť programu? Asi diskotéka. A sledovali ste správy každý deň? Každý deň. Ráno som musel zaplahneť Facebook a som pozerala, čo robili deti v tábore. A páčil sa aj program, ktorý sme pre nich pripravili? Páčil. Deti boli spokojné, ale hádam, nestíhali všetko absolvovať. Ako sa ti páčilo v tábore? Bolo super. A čo bolo najlepšie? Hádzanie špongy od animátorov. Všetko. A vám sa páčil program, ktorý sme pripravili pre deti? Sledovali ste správy? Áno, sledovala som. Páčil sa mi, bolo to super. Z pohľadu organizátorov sa aj tohtoročný tábor vydaril. Myslím si, že deti boli veľmi spokojné s tohtoročným táborom, čo sa týka programu, pretože ja som mal na starosti programovú časť. Snažili sme sa pripraviť hry také primerané počasiu, mali sme aj vodné hry, čo si myslím, že detská veľmi zaujalo, športové hry a také. Myslím si, že každé dieťa si prišlo na svoje. No a vynárajúca sa otázka v tomto potáborovom čase. Môžu sa deti tešiť na budúci ročný tábor? Ja verím, že aj budúci rok bude tábor a že Vladko bude opäť vedúci. Detský letný tábor máme úspešne za sebou. Plný zážitkov sme sa vrátili domov do Žarnovice a veľmi sa tešíme na budúci ročný tábor. Pre televíziu Panoráma, Nikola Pavlová.